Vážené dámy, milí páni, vítajte na našom spoločnom biznis dni. Ja vás chcem v mene celého Cappuccino Club tímu privítať a ja pevne verím, že si to dnes spoločne všetci nielen užijeme, ale že aj načerpáte množstvo inšpirácie a know-how. Čiže pointa je vedieť povedať nie. Bodka. Že v každom bode slávy tej firmy, a to sa podľa mňa týka všetkých, že si vlastne akoby len kúsok od krachu. To je krásna pointa na záver. Nesnažte se být úspěšné. Snažte se být člověkem, který má svou vlastní hodnotu, protože co vysíláte, to dostanete. Neboj sa byť sama sebou, vtedy je to autentické a vy sa cítite úplne dobre, lebo vám je jedno, že čo si vlastne tí ľudia myslia, alebo ako vás hodnotia, alebo vždy to budú robiť. Viete mu ukázať, že toto sú naše hodnoty, ktoré chceme, aby nás charakterizovali. Toto by mali byť tí ľudia, s ktorými sa chceme spájať. A teraz si predstavte, že po týchto rokoch a tisíckach, 10 000 peňazí zrazu by vám došiel list, že niekto iný používa vašu značku a zakazuje vám ju používať. Veľakrát tie jednoduché veci sú tie, ktoré my tak nejak obídeme a vôbec sa nimi nezaoberáme, ale sú to tie, ktoré sú tie najjednoduchšie a tie najviac smart, ktoré nám pomôžu.